Vábenie srncov používame v srnčej ruji ako mimoriadne atraktívny a zaujímavý spôsob individuálnej poľovačky, kedy srnce na správne vábenie priskakujú nám veľmi intenzívne. Úspešne vábiť môžeme počas celého dňa, najmä ráno a podvečer. Podľa skúsenosti na vábenie nie sú vhodné najhorúcejšie hodiny okolo obeda. Vábenie srncov je veľmi vzrušujúci a úspešný spôsob poľovačky na srnca. V tomto akčnom filme vám ukážeme postupne privábených vyše 30 srncov, ale aj úspešný lov až 13 na odstrel vhodných výradových jedincov. Chovné srnce šetríme. Nelovíme každého srnca, ktorý nám priskočí. Vábiť začneme len vtedy, ak už srnčia ruja prebieha, inak by sme len zbytočne vyrušovali revír a srnčiu zver. 1. augustové týždne je najlepší termín na vábenie srncov. Najdôležitejšie faktory ovplyvňujúce úspešné vábenie sú verná imitácia hlasov srnčej zvery, znalosť teritórií výskytu srnčej populácie v revíri, správny výber miesta vábenia, vábiča s vhodným krytom, rešpektovanie smeru vetra. Skúsme srncov privábiť na také miesta, kde máme dostatok času na ich posúdenie a prípadné ulovenie. Sadnime si pred tmavé pozadie s dobrým krytom, ale aj s dobrým výhľadom na úspešnú, istú streľbu. V lese môžeme použiť aj posedy, ale vábenie zo zeme je vždy úspešnejšie. Na verný hlas vábničky srnec využívajúc dobre krytie môže prísť veľmi blízko až na niekoľko metrov k našmu stanovisku. Ak vábime v lese, je potrebné, aby pred nami bola nejaká čistinka, lúčka alebo redší les, kde srnca môžeme dobre vidieť a prípadne aj uloviť. Srnec sa len zrazu objavil a prišiel nám na vzdialenosť 10 metrov. Mali sme dobrý vietor a vynikajúci kryt. Zrelý, lovný srnec, oklamali sme ho hlasom rujnej srny. Zľava kukurica, sprava les, vybrali sme na vábenie vysoký posed, ale srnec nás zvetril a odskočil späť do kukurice. S hlasom srnčaťa vieme privábiť srnu a tá nám niekedy so sebou prinesie aj srnca, ktorý ju takto nasleduje.
Asi štvorročný srnec priskočil na pískanie rujnej srny. S vábničkou vieme zver prinútiť k aktivite a k pohybu. Aj keď nepríde bližšie, ale sa postaví, začne naháňať svoju srnu a tak nám dá možnosť posúdiť ho. Po zaznení prvých tónov vábenia už musíme byť veľmi pozorní, lebo srnec nám priskočí niekedy okamžite, ako tento zrelý srnec na hlas rujnej srny. Srnec bleskove reagoval a prichádzal rovno ako po šnúre. Slabý trojročný šestorák s krátkými vetvami, máme dosť času na jeho posúdenie. Mladý srnec prišiel na pískanie rujnej srny. Dva mladé srnce naraz priskočili na hlas rujnej srny.